Nezvyčajný nález dnes obchádzali obyvatelia v uliciach Veľkého Krtíša. Priamo pri mestskom úrade si niekto odložil predmet výsostne osobnej potreby. Ľudí pobúril, ale aj pobavil. Výborne. To je pre dámy. Ježišmaria, čo to je pre Boha? Nie, ja nepoznám, nepoužívam. Aj takéto reakcie si vyslúžila táto erotická pomôcka, opretá o budovu mestského úradu. To je také mužské prirodzenie, alebo čo? Môj vnúk by povedal, že to je penis. A čo to tam robí? Nemám na to slov, lebo to je akože mestský úrad, tak by to tam nemalo patriť. Ja sa dneska už nečuduju a nedivím ničomu. Na iné miesto by to malo ísť, nie tam do rohu. Nie najlacnejšiu erotickú pomôcku si niekto odložil priamo pri garáži, odkiaľ si aktivační pracovníci každé ráno berú svoje náradie. Tento nástroj určite nepatrí k nášmu pracovnému náradiu a nevedeli sme, že niečo takéto tam máme. Ráno pri vydávaní náradia to tam ešte nebolo. Okolo miesta navyše vedie aj chodník do základnej umeleckej školy. Keď to patrí k nejakému vzdelávaniu, ale nie práve k tomu, ktoré my tu propagujeme. Takže myslím si, že niekto by okamžite mal zasiahnuť a to spratať. Či si tu majiteľ tento nezvyčajný darček zabudol alebo ním chcel niečo povedať, zostáva záhadou. V každom prípade je osud tohto nástroja spečatený. Skončí to v kontajneri. Lenka Stanková, televízia Markíza.